Dobrý večer, priatelia, teda komu ako, pre mňa teda je večer. Pôvodne som neplánoval hneď nahrávať video po tom poslednom, ale predsa len mi to nedalo. V zásade ide o jednu vec, ja som si pozeral, nezvyknem to robiť, ale aj v tomto špecifickom prípade som to urobil, lebo ma upozornili na to moji kolegovia a aj Juro Štubňák nahral totiž podobné video. Aj s ním som sa o tom rozprával, tak som si tie reakcie pozrel. No a presne to isté, čo aj u Jura Štubňáka, aj u mňa je veľmi veľa reakcií. Takto bavím sa o tom videu, kde som hovoril o Dankovi a semafore. K tomu sa už nemením vrácať. Ja som to, čo som považoval za potrebné povedať, som povedal. Skôr ma teraz zaujali tie vaše reakcie. Lebo sú podobné, a to sme sa zhodli so Štubňákom. Ja som šokovaný z toho, koľko ľudí z našej bubliny, tak pracovne, hej, to budem používať, toto slovné spojenie. Asi všetci rozumiete, čo po tým myslím. Koľko ľudí z našej bubliny tam prejavilo pre mňa ako neakceptovateľný názor, poviem to na rovinu, že nemám do toho rýpať ako do toho semaforu s Dankom, že však oni majú horšie, protistrana teraz samozrejme, oni majú horšie prestupky, zločiny za sebou a že kvôli koalícii a že prečo sa tomu vôbec venujem, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak ja teraz poviem niekoľko zásadných vecí a vy sa prosím vás pekne podľa toho zariate. Poprvé, samozrejme, že ja som to musel komentovať a budem podobné veci komentovať, lebo vždy som to robil bez ohľadu na to, koho sa to týkalo, či sa to týkalo našej strany v úvodovkách alebo druhej strany. To znamená bez ohľadu na to, či bola pri moci koalícia alebo politická strana, ktorá bola v súlade s môjim svetonázorom alebo respektíve, ktorú som volil, alebo nie. A týkalo sa to napríklad aj Mikuláša Dzurindu, ktorý ja som tvrdo kritizoval až do tej miery, že tam tí jeho tajomníci, či čo to bolo podobne ako v Ficovom prípade, v tomto v konkrétnom prípade Dzurindu vyvolávali nie do teatry, ale do vtedajšej STV, Materákovi, aby ma stiahol z obrazovky. No, čo chvála Bohu, alebo chvála Bohu, čo teda Materák samozrejme neurobil. No a to tým chcem povedať, že mne to je úplne, ale úplne jedno, kto robí priestupky, kto robí trestné činy, kto je skorumpovaný. Najlepšie bolo, keby tak nebolo. Ale tu tým chcem povedať, je mi to úplne jedno, či sú to tzv. Naši ľudia, alebo či sú to oni, tzv. Oni. A teraz, čo sa tých našich ľudí týka. Viacerí z vás veľmi dobre viete, že ja som túto koalíciu, ktorá vznikla, ja som ju veľmi výrazne podporil pred voľbami. Moje posledné video si pozrite, predvolebné, predsa bolo o tom, koho voliť. Bolo o tom, že tu máme voliť politické strany, ktoré sú opakom toho progresivizmu, lebo ja som povedal aj vtedy, aj dnes to budem opakovať, že to bolo to najhoršie, čo sa mohlo Slovensku stať, vláda progresivistických strán, a že majú voliť strany, ktoré okamžite sú schopné vládnuť, nielen ochotné, a že majú odborníkov, a že sa vedia orientovať v medzinárodnom priestore a hodnotovo sú kompatibilní s nami. Evidentne z toho vychádzalo len a len to, aby volili túto koalíciu. Ja som nepovedal, koho konkrétne, ale explicitne to z toho vychádzalo. Prosím vás ešte raz, vypočujte si moje posledné video pred voľbami. A tým pádom, ja neviem, do akej miery som im pomohol. Toto ja neviem vyhodnotiť. Či som im priniesol jeden hlas, či som im priniesol týmto videom 50 000 hlasov, alebo či som im dokonca ubral nejaké hlasy.
za to, že som ich podporil. To ja neviem vyhodnotiť. Ale na základe toho, že som ich podporil, si osvojujem právo ich aj kritizovať. A prosím vás, nevypisujte mi, že to je menšie zlo ako to, čo urobil Lipšic. Však ja som není idiot. Ja viem, že to je menšie zlo, ako urobil Lipšic. To, že niekto nabúra do semaforu, zdemoluje ho a odíde. Ja to viem, ja som není idiot. Mne to nikto nemusí toto vysvetľovať. Takže doprajte mi, prosím vás, aspoň istú dávku lucidity a teda tým pádom príčetnosti a kritického myslenia, že viem vyhodnotiť závažnosť jednotlivých skutkov. Je rozdiel, samozrejme, robiť to, čo robil Lipšic 3 roky a je rozdiel, alebo neviem, koľko to je, zvaliť semafor. Ale ja som hovoril predsa o inom. My sme tu v našej bubline 3,5 roka vyprávali niečo o právnom štáte. Ja, teda osobne, hej, ale nie len ja. Vyprávali sme o tom, že právo musí patriť rovnako, platiť rovnako pre každého. Že sa tu vážne narušoval princíp právneho štátu, dostupnosti práva, rovnakého metra. Toto všetko sme tvrdo kritizovali na tej vláde, ktorá, na tých vládach, ktoré vznikli po roku 2020. A predsa nemôže sa zrazu stať, že sa udeje to, čo sa udialo s Dankom a semaforom a zrazu si povieme, v záujme koalície, v záujme vyššieho dobra sa nemáme tomu venovať. Lebo čo keď sa koalícia rozpadne? No, ja vám poviem na rovinu. No tak sa rozpadne. A budú predčasné voľby. Lebo to patrí k evolučnému vývoju každého národa, každej spoločnosti. Že si musí niesť zodpovednosť za svoje chyby. A to nesenie zodpovednosti za svoje chyby obnáša aj to, že v istom okamihu kvôli blbosti alebo blbosti niekoho stratí nejaká politická koalícia moc. To jednoducho patrí k tomu. Lebo do budúcnosti je to memento pre každého, kto by chcel takéto veci zľahčovať, paušalizovať. Toto sa nestalo, koalícia sa kvôli tomu nerozpadne zatiaľ. Uvidíme, aké bude hlasovanie o dôvere alebo odvolávaní Danka, či sa tam niečo nezlomí, či to bude tajné hlasovanie, či bude, ja neviem, aklamatívne, alebo ja neviem, ako v prípade, že bude tajné a ten Danko bude odvolaný, aké budú následky. Ja neviem toto teraz vyhodnotiť, je to ešte len pred nami, v čase, keď nahrávam toto video. A v zásade mi je to jedno, lebo aj tak by sa tá koalícia nerozpadla. No, snad si nemyslíte, že všetci tí, ktorí sa ledva dostali na platforme SNS do parlamentu, že by zahlasovali za predčasné voľby. Však poslanecký klub SNS bol najmä z týchto ľudí. Dobre, teraz sa tomu už dostali aj nejakí ďalší členovia, teda priami členovia SNS, ale aj tak to nič neznamená. Aj tak to neznamená, že keby Fico namiesto tých blábolov, čo vyprával, že predsa Danko nemohol spísať nejakú poistnú zmluvu so semaforom, keby namiesto toho Fico povedal, dobre, nemusel ísť do konfliktu, nech si to tam pán Danko vyhodnotí, ale myslím si, že spravil chybu a mal tam ostať. A keby takto zareagovali aj ostatní, nič by sa nestalo. Nič. Lebo aj keby ten Danko rovno bol prinútený odstúpiť, snad si nemyslíte, že by išiel vyvolávať predčasné voľby kvôli tomu, keď reálne hrozí, že sa mu postaví poslanecký klub. Takže ja nechápem tieto zbytočné obavy, tieto idiotské kalkulácie všelijaké, ale prosím, to sú politici. Ja hovorím teraz o vás, o niektorých z vás podotýkam, nie o všetko. Ale bolo vás dosť teda. Ja rozhodne nepôjdem cestou relativizácie pravdy, cestou relativizácie práva. Nepôjdem orwellovským, sú tu rovní a rovnejší. Vy si to neuvedomujete?
Ja som vo verejnom priestore 30 rokov, ja som to nikdy nerobil. Ak sa vám to nelúbi, odhlaste si odber mojho kanála, alebo nepozerajte moje videá. Len mi prosím vás, nevypisujte takéto veci. Nechcete to odo mňa. Ešte som neblokoval, ale ak sa to bude opakovať a odo mňa budete chcieť takéto amorálne kompromisy, ja vás začnem blokovať. Ja hovorím to dopredu, aby ste sa nestažovali potom. Lebo ja nepotrebujem mať medzi ľuďmi fanúšikov, ktorí mi povedia, že sú tu rovní a rovnejší. A v záujme zachovania nejakej koalície musíme akceptovať, že tí rovnejší sú rovnejší. Ja počúvam od šoférov z povolania, vodičov z povolania obrovské prejavy nespokojnosti. To sú ľudia, ktorí mi telefonujú, ktorí mi vyprávajú, ako ich niekedy až možno šikanuje polícia, ako im kontrolujú tachografy, ako ich vážia, keď presahuje kilo, už ich šikanujú a tak ďalej a tak ďalej. Čo všetko tí ľudia musia spĺňať? Aké školenia musia mať a ťažké školenia, psychotesty a tak ďalej. On keby si takéto niečo dovolil, tak stratí zamestnanie, je popoťahovaný, sú na neho trestné oznámenia. Alebo ktorýkoľvek z vás. Tí ľudia sú nesmierne nahnevaní. Ale podpredseda parlamentu si také niečo dovolí. A ešte jeho skvadra odo mňa vyžaduje, aby som si to nevšímal. A prečo sa vôbec tomu venujem? Povedal som, prečo sa vôbec tomu venujem. Skratka, venujem sa tomu preto, lebo som ich výrazne podporil pred voľbami. Vrátane SNS. Prečo som nešiel ani do volieb. Mal som ponuky zo 4 politických strán, keď som sa nedohodol z SNS, ísť robiť volebného lídra. Ale bol som si vedomý, že ako náhle to urobím, rozbijem. Naozaj, budem rozbíjať tú malú scénu pravicovo, neviem, konzervatívnu. A že by sa naozaj mohlo stať, že vykladá vládu Progresívne Slovensko. Tak som ani to neurobil. No ale nechcite, prosím vás, pekne odo mňa ešte aj to, keď Andrej Danko urobí niečo, čo si nikto z vás nemôže dovoliť, aby som sa tváril, že sa to nestalo. Ako neuvedomujete si, aké náboje oni dávajú do rúk našim protivníkom? Týmto hajzlom, ktorí tu 3 roky porušovali zákon, porušovali ústavu, majú na svedomí neviem koľko tisíc ľudských životov kvôli celoplošnému testovaniu, kvôli zlým covidovým opatreniam, ktorým umreli ľudia vo väzbe. A teraz im dávame takýmto spôsobom jednoducho náboje? Toto vy nezvažujete? Prečo mi nenapíšete, že nemusíte ma chváliť, ale prečo aspoň sa nezamyslíte, teda nemusíte mi to dokonca ani napísať, použite okamovú britvu. Čo mal ten Danko urobiť? Mal odstúpiť. A bola by vec vybavená. Získalo by tom SNS, získali by tým všetci. A dnes by táto debata neexistovala. Šeliga odstúpil, keď ho nachytali počas lockdownov v krčme. A pritom ja Šeligu naozaj nemusím. Poznám ho roky. Nevedel som, že je ukrytý až taký, no, nechcem byť neslušný. Skratka, až taký, 3 bodky v ňom, hej? Ale aspoň toľko hochmesu mal. Jednoducho sa zobral, odišiel. Dobre, ako tak to je politická kultúra. Tak mi tu prosím vás neoperujte tým, že Lipšic sa dostal podvodom k previerke a tak ďalej. Ja to všetko viem. Opakujem, som lucidný a ja to všetko viem lepšie ako vy. Ale napriek tomu som Danka skritizoval aj všetkých tých, ktorí sa ho zastávali. A robím to aj teraz. Áno, dnes kritizujem aj Harabína, lebo sa ho zastal. Zrazu Harabín stratil nejaké právne povedomie, alebo čo. No, teraz som to hovoril v TV Bratislava, dnes, teda ne teraz. Zaiste, je to politika. Jedinú logiku mi to dáva takú, že spravili nejaký politický deal, Danko Harabín. Možno je ten deal v tom, že Danko podporí Harabína, že odstúpia podporí Harabína, neviem, ale inú logiku mi to nedáva. Ja chápem, prečo ho obhajujú, ja som to v minulom videu hovoril, nebudem sa k tomu vlácať. Skrátka niektorí ľudia,
ale ja mám 65 rokov, ja som absolútne slobodný človek, úplne slobodný, ja nikomu nič politicky nejakým spôsobom nesom zaviazaný, tak, lebo od nikoho nič, nechcem žiadnu politickú výhodu, nič také, aj keď zakladám svoju stranu. Nepotrebujem. Ja si radšej pôjdem svojou cestou a možno budem neúspešný, ale aspoň nebudem mať pocit, že som není kompatibilný sám so svojou minulosťou a že si zachovám vnútornú integritu. Takto si zachovám vnútornú integritu, keď budem obhajovať niečo, s čím som od podstaty není schopný nejakým spôsobom sa stotožniť? A vy to budete relativizovať? Namiesto toho, aby ste sami sa zamysleli nad tým, ako som už povedal, že to riešenie bolo úplne elegantné, ne, vy si budete svojho v úvodzovkách koňa chváliť aj vtedy, ak zistíte, že to je mrcina. No, prídu dostihy, no a potom sa to ukáže, že či to je plnokrvník anglický, alebo je to fakt nejaká herka. Neklamte samých seba. V mene ochrany pred progresivizmom teraz budeme zakrývať veci, ktoré si nikto z vás nemôže dovoliť, keď sa mu to reálne stane. Ne, není sú tu rovnejší. Sú tu len rovní pred Bohom a pred zákonom. Takže, nebudem to naťahovať, ale prosím vás, pokiaľ so mnou nesúhlasíte, ale myslím v tom morálno-etickom základe, o ktorom hovorím, tak mi to tam ani nepíšte, lebo keď mi napíšete, že ja rozbíjam, neviem čo, je tam koalícia, kvôli jednému človeku sa nemôže rozpadnúť. Ako som už povedal, je tam celý poslanecký klub, ktorý jednoducho môže povedať, nie, nebudeme hlasovať za predčasné voľby, aj keď sa Danko na hlavu postaví. Takže, keď mi poviete, že rozbíjam a že ten zlý Lipšic a ten zlý Matovič, áno, ja viem lepšie ako vy, čo majú tí ľudia za ušami, napriek tomu som Danka skritizoval. Ak mi takéto blbosti budete vypisovať, dopredu vám hovorím a nestažujte sa, ja vás zablokujem. A nevypisujte mi bludy, že však aj ja robím priestupok nejaký, lebo nahrávam videá počas jazdy. No toto už je vrchol, ako hľadáte aj na mne špinu, že nahrávam videá počas jazdy. No ja neviem o tom, že by zákon zakazoval počas jazdy rozprávať. No keď mi tu bude niekto sedieť, no tak nezapnem mikrofón, respektíve video, no ale budem sa rozprávať s ním, tak ako sa rozprávam teraz. To, ako to je zakázané? Kde? Ako vám to vôbec niekto môže zakázať rozprávať počas jazdy? Napríklad, keď máte malé deti vzadu v aute. A kto z vás má deti? Dobre vie, že keď tie deti majú 2, 3, 4 roky, že nezavrú pusu ani na pár sekúnd. A keď idete s nimi do Chorvátska, polku cesty s nimi musíte rozprávať, potom vám odlahne, keď zaspia, a keď sa zobudia, zase sa s nimi musíte rozprávať. Lebo to je jedno. Aha, pozri, prečo. Všetci, veľa z vás, tie malé deti malo. Tak mi tu nevypisujte takéto bludy. Ale za to nikoho samozrejme blokovať nebudem. Ale ak sa nezhodneme na tých základných morálno-etických princípoch, prosím, nehajte si svoj názor, ale buď mi to tam nevypisujte, alebo ak mi to tam písať budete, ja vás zablokujem kvôli môjmu psychickému zdraviu, aby na budúce sa zase nenašiel, bolo menej ľudí, ktorí mi tieto hlúposti a blúdy budú vypisovať. Lebo, priatelia, cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. Nezabudnite na to. Na to nezabudnite, prosím vás. Ale žiadny dobrý úmysel, záchrana koalície, a ja neviem, čo ešte, nemôže predsa urobiť niekoho rovnejšieho medzi rovnými. Proti tomu sme 3,5 roka sme sa ozývali. O tom bolo to, že ja mám rúško, respektíve ja nemám rúško, on má rúško, on je rovnejší. Ja som nezaočkovaný, on je očkovaný, on je rovnejší. Že tu boli tieto fašistické metódy. A zrazu to máme akceptovať, keď sa to stane nášmu človeku? No ne, ja to akceptovať nebudem.
lucidná časť spoločnosti, dúfam, lucidná časť spoločnosti, dúfam, že to nebude akceptovať so mnou. No a tá ostatná, nech si robiť, čo chce, nikomu neberem jeho názor, nikomu neberem jeho postoje, no len nebude ich predvádzať na mojom kanáli. Ja sa s vami v dobrom, ozaj v dobrom priateľa ľúčim a prajem vám príjemný zvyšok dňa po dopočúvaní tohto môjho videa.